Pekný deň, milí priatelia, nachádzame sa pred televíziou Markíza, kde sme sa dostali vďaka iniciatíve Viktora Vinceho a on vám už povie o tom viac. Dobrý deň, vítajte takmer v útrobách televízie Markíza. Sme veľmi radi, že ste tu a že nám pomáhate. My sme aj na popud majiteľa a tak nejakou kombináciou zamestnancov, ktorí to chceli robiť a samozrejme aj mňa, ktorý je toho tvárou, spustili takú zelenú iniciatívu v televízii. Snažíme sa čo najviac zlepšiť proste zelené procesy v telke. Samozrejme, nevyhnutnou súčasťou je zlepšiť odpadové procesy v televízii a práve preto sme vás prizvali, aby sme zistili, že na čom vlastne sme. Že čo vyhadzujeme, ako vyhadzujeme, v akých množstvách, ako triedime, ako netriedime a čo s tým môžeme urobiť. Takže preto ste tu vlastne rozložení všade a ja už teraz ja som pred chvíľou prišiel, ale pozerám len tak ako veľmi zjemná a už som zdesený a aj sa polohambím, že čo by sme mohli robiť lepšie a tu je že plno papiera, ktorý bol v zmesovom odpade a aha, tuto sú všade žlté, tam sú všade modré, proste máme tu veľa možností, čiže držím vám palce a teším sa, že sa to deje, aby sme mohli proste vylepšiť to, ako sa správame v Markíze k odpadu. Takže my si vážime každého jedného nášho priateľa, partnera alebo akúkoľvek organizáciu, s ktorou spolupracujeme, vrátane televízie ako je Markíza, keď prejaví záujem a chce zlepšiť svoje odpadové hospodárstvo. My sme tu dnes vytriedili približne 3/4 zmesového kontajnera, ktorý tu bol naplnený a tieto kôpky to sú jednotlivé typy odpadov. Tuto vidíme papier, ktorý mali samozrejme do susedného modrého kontajnera. Tu vidíme rozmanité plastové obaly od cukroviniek, máme tam od množstva druhov potravín, ktoré všetko malo ísť do tých žltých kontajnerov. Máme tu kovové obaly, konzervy, vidíte alobaly, to všetko tiež malo ísť do žltých kontajnerov v Bratislave. Toto je bomba, toto je samozrejme bomba, lebo toto sú krásne materiály, ktoré sú navyše zálohované. Áno. A sú fajnovo v čiernych kontajneroch, veľmi pekne. Presne tak, takže tuto máme zálohované obaly. Obrovské množstvo, to budeme ešte samostatne riešiť, to tvorí nespotrebované potraviny, bioodpad, toho bude asi na tej váhe najviac a veľmi veľa odpadu, tu sú vlastne použité utierky, vlastne keď si ľudia utrú ruky, napríklad po toalete alebo po jedení, takže to je ďalší materiál, ktorého je tu pomerne veľa, čo sa týka hmotnosti. Takže v každom prípade vidíme tu určité rezervy, ako takmer všade. Jasné. A veľmi veľký podiel toho, čo tu končí v zmesovom kontajneri, by tam končiť nemuselo. A to bude prvý výsledok dnešnej analýzy, že zistíme tie pomery tých odpadov, ktoré sa nachádzali v tom zmesovom kontajneri. A potom následne skúsime aj odporučiť nejakú zmenu štruktúry kontajnerov v interiéri. Máme takého kamaráta z firmy Bonavita, ktorý to nazýva, že košová revolúcia. Poďme ju urobiť. A on vlastne otočil ten pomer, predtým mal 80% zmesových kontajnerov a 20% natriedený zber v kanceláriách a teraz to otočil presne naopak. Takže naozaj, keď si to zoberieme do dôsledkov, ak sa podarí Markíze si zabezpečiť stoisko na kuchynský bioodpad, čo by onedlho malo byť možné, tak v zásade takmer nič by nemalo končiť v tom zmesovom kontajneri. Veď zdá sa, že, teda neviem, možno ty povedz, veď vy ste najviac skúsení, čo sa týka aj iných analýz odpadov, ale ja si myslím, že samozrejme to mohlo byť lepšie, veď my sa nehráme na to, že sme tu nejaký dokonali, veď preto sme tu, aby sme to zlepšili, ale mohlo to byť podľa mňa aj horšie, čo sa týka toho triedenia a možno to spôsobí aj možno, ja neviem, že redukciu počtu čiernych kontajnerov, možno aj na tom ušetríme, že nebude ich tak často treba vynášať, hej? Že celé to bude dávať vlastne taký ako komplexný zmysel a ľudia, keď uvidia tie čísla, že takto to je, dámy a páni, v Markíze, tak možno sami potom sa na to pozrú, že aha, tak to nie je len nejaký pocit, toto sa našlo v tých košoch, toto sme my vyhodili, tak možno na základe toho urobíme nejakú zmenu správania. Veľmi sa na to teším. Jedna vec je, že zmena správania tu v tom profesionálnom prostredí, a druhá vec, máme tu skúsenosť, že ľudia si prenášajú tieto zvyky potom aj do svojich domácností, do svojich rodín, do svojho okolia, takže môže to byť taká kaskáda motivačných aktivít a môže to mať naozaj veľký dosah. Takže teraz sa presunieme o chvíľočku k váženiu. Budeme to všetko vážiť, zaznamenávať, urobí sa protokol a o pár týždňov uvidíme, aký bude výsledok. Budú to také odpadové extrémne premeny. Presne tak. Ďakujeme Viktorovi Vincemu, že nás prizval k takejto aktivite. Je to jeho veľká iniciatíva a o výsledkoch vás budeme informovať v niektorom z našich ďalších videí. Tešíme sa na vás. Dovidenia. Dovidenia. Sledujte nás na YouTube kanáli Naturpak verejnosti a staňte sa našim odberateľom.